Vítam vás pri novom videu a dnes by som vám rád ukázal nový Traxxter HD11 Tripo, to znamená trojvalec, ktorý k nám prišiel ako úplná novinka v roku 2026 a vlastne je to nástupca modelov HD10. Táto novinka nás potešila najmä kvôli inovovanému motoru, inovovanému podvozku a inovovanému variátoru spolu s prevodovkou, ktorý spolupracuje naozaj nádherne a vie sa rozbiehať naozaj po centimetroch. Motor má výkon 95 koní a 95 N, čo naozaj ukáže krásny záťah pekne od spodu a vo vysokých otáčkach sa nebojí ísť aj rýchlo. Inovovaný podvozok v podstate znamená, že máme bezúdržbové gumené uloženia a zároveň mohutnejšie a silnejšie predné ramená a zadné ramená rovnako. To znamená, že tento stroj sa naozaj v teréne správa veľmi kultivovane a potichu. Máte naozaj dojem v tomto stroji ako v aute. Ako prvé si môžete všimnúť inovovaný dizajn, nové svetlomety, integrované smerovky s parkovačkou, zároveň inovovaný dizajn korby, inovovaný dizajn kabíny s väčším priestorom, ale dnes by som vám hlavne chcel ukázať, čo všetko sme na tento konkrétny kúsok doplnili. Ako prvé určite spomeniem niečo, čo je nezanedbateľné na každom Traxxteri a montujeme to skoro na každý jeden kus, ktorý od nás odchádza, a to je kompletná kabína Deluxe s lakovanými panelmi dverí a vyklápacím čelným oknom. V tomto prípade sa montovala tá najprémiovejšia verzia, to znamená elektrické okná, tapacírované vnútro, vyklápacie predné okno a stierač so strekovačom samozrejme. Variantov kabín je samozrejme veľké množstvo. Tento zákazník si vybral tú najprémiovejšiu. Na výber sú samozrejme lacnejšie a iné varianty, ako napríklad priehľadné dvere alebo latkové ľahko odnímateľné dvere. Poďme sa na celú výbavu pozrieť od spodu. Pôvodné 29-palcové Trail King 2 sme vymenili za 30-palcové Swamp Force pneumatiky s extrémnym dezenom a s extrémnym vzorom. Duralová ochrana podvozku je niečo, čo na žiadnom offroadovom stroji nesmie chýbať. Chráni vám ďalšie investície do budúcna. Chráni manžety, chráni poloosy, chráni homokinetické kĺby a celé podvozkové ústrojenstvo, ktoré sa stará o pohyb stroja. Pomaličky sa presunieme dozadu ku korbe, kde sme doplnili viacero vecí, ktoré sú pre poľovníka alebo človeka, ktorý bude tento stroj využívať na pracovné využitie, samozrejme nezanedbateľné. Ako prvé elektrohydraulické vyklapanie korby, ktoré sa ovláda tlačidlom. Na korbe si tých úprav môžeme všimnúť viacero. Ako prvé, najväčšie úpravy boli pri bočniciach korby, ktoré sú vyvýšené a majú na sebe link-you systémy, ktorými si viete prichytiť jednoducho rôzne držiaky alebo uchyty na lopatu, na motorovú pilu a podobne. No a vzadu sme takisto doplnili tento mohutný naviják, ktorým si pomôžete naložiť rôzny materiál na korbu alebo ulovenú zver a podobne. K nemu sme doplnili tento bezdrôtový diaľkový ovládač, ktorý sa takýmto spôsobom jednoducho aktivuje a následne umožňuje o mnoho ľahšie používanie navijáka. Dosah tohto diaľkového je až 15 metrov. Táto nová generácia Traxxtera nás tiež potešila rôznymi inováciami na korbe. Ako je napríklad meter, ktorý môžem použiť pri rezaní rôznych materiálov, keď používam korbu ako stolík. A zároveň tu môžete nájsť 12V zásuvku na pripojenie rôzneho náradia alebo kompresora a podobne. Vzadu si tiež môžete všimnúť, že sme doplnili tento mohutný nárazník, ktorý má integrované nastupovacie schodíky v prípade, že chcem vyskočiť na korbu. V interiéri nájdeme tiež rôzne inovácie, ktoré nám nový Traxxter G2 priniesol. Ako sú napríklad rýchle vyklápanie volantu pre jednoduchšie vystupovanie. Samozrejme zostal stále nastaviteľný, čiže výšku si nastavím v jednej polohe a následne ho viem jednoducho vyklopiť, keď vystupujem. Doplnky, ktoré sme sem doplnili, ako sú napríklad magnetický držiak na telefón s rýchlo upínaním alebo audiosystém s 2 JL reproduktormi, ktorý hrá naozaj veľmi pekne. Vyklapacie čelné okno využijete najmä v letných dňoch, kedy vám poslúži ako vetranie, a rovnako máme dve polohy, v ktorých okno vieme zaistiť. Čiže vie byť pootvorené na vetračku alebo úplne zaklopené a zaizolované. Dosť bolo kecania, idem vám ho ukázať v celej svojej kráse, takže pozeraj to.
Because I'm